Tieto dve veci ťa najrýchlejšie pošlú na invalidný dôchodok. Ak máš medzi 20 až 29 rokov, najčastejším dôvodom, prečo ľudia končia na invalidnom dôchodku, už nie sú úrazy, ale duševné poruchy a problémy so správaním. Tie tvoria až 38% všetkých nových invalidít v tvojom veku. Hovoríme o úzkostiach, depresiách, vyhorení. Ide o tie najväčšie prúsery, teda stav, kedy už nemôžeš vôbec zarábať. Dominuje rakovina. Ak si práve čerstvý absolvent vysokej školy, si v najväčšom nebezpečenstve. Moje meno je Bibiana, založila som poradenskú firmu Finlum, kde pomáhame stovkám ľudí vyznať sa v sociálnom systéme a zároveň pomôcť si komerčným poistením. Prečo sú teda absolventi vysokých škôl tak veľmi ohrození? Pretože štát od teba chce minimálne 2 roky dôchodkového poistenia. Ale roky, ktoré si strávil štúdiom po 2004 na strednej a vysokej škole, sa do tohto poistenia vôbec nerátajú. Stačí teda, ak si po vysokej škole pracoval iba rok a chýba ti pár mesiacov, nárok na štátny invalidný dôchodok ti nevznikne. Áno, môžeš si to obdobie doplatiť, ale ktorý študent vysokej školy bude mať zrazu cash k dispozícii? Priemerný dôchodok je aktuálne 574 eur. Poznať pravidlá je základom finančnej sebaobrany a presne to učíme všetkých našich klientov. Učíme ich, ako sa správne poistiť súkromne, či to pre nich má význam alebo nie a hľadáme tie najlepšie cesty, ako sa pripraviť na rôzne životné situácie. Čus!